postupne sa to bude vymývať a tak asi do mesiaca by to malo zliesť celé. A tak je to rovnako cool ako permanentné tetovanie, nie? A veď vy už jednu kerku máte? Tak áno, ja som bola kedysi mladá, rebelka. Ale teraz neviem, čo je moderné, čo sa nosí. Tak ono to vždy závisí od toho vzoru. Tetovačka delfína zle, japonské písmenko zle. Á, tak to áno. Ale toto je fajn. Á, tak to je mezopotámska hviezda. Ja viem. Ale oddychnutý. Prosím. Tak zobrali ste si pol dňa voľno. To ste si tou výhrou asi veľmi istý. Výhrou? Ja netuším, o čom hovoríte. Lea, môžeš na chvíľu? Nevieš, čo je s to našom. A čo ja viem? Lea! Nie som jeho pestúnka, dobre? Fajn, pozriem sa aspoň, či je v škole. A u mňa na hodine bol. Ale neviem, čo to do ňoho vošlo, stále je potom všetkom veľmi drzý. Viete, čo mi dnes povedal? Že by som sa mala v tomto veku šetriť. Lea, povedz prosím ťa v triede, že budem na triednicku meškať. A tak to je výborné, ja mám voľnú hodinu. Môžem ho zasuplovať, kým sa vráti. Čo povieš? A ty mi dorobíš zatiaľ to tetovanie. Hm? No, pokojne pred všetkými, a čo? Veď nech vidia. Keď je pekný vzor, tak sa nie je za čo hanbiť. Však? OK. Hej, tak poďme. Poďme.